Je tu ďalší diel série Píš série Príroda, inteligencia a šach. Sledujete záznam prvého dielu, ktorý som natočil 12. júla tohto roku, keď som úmyselne urobil na stránke Čestempo 10 chýb po sebe, aby som na úvod dostával základné taktické motívy, čím moje elo kleslo takmer o tisícku. Pôvodnou hodnotou ratingu, ktorý sa na tejto stránke nevolá Elo, ale Gliko, je hodnota 1600. A cieľom dnešnej lekcie je sa na túto hodnotu ratingu vrátiť. Tak dajme sa do práce. Som čierny. Ešte si dám zobraziť moju obľúbenú šipku pri poslednom ťahu. Takže som čierny, mám dve veže a dve ľahké figury. Súper má dve veže, dve ľahké figury. Pozrieme si, či mi nejaká figura nevisí. Nevidím žiadnu. Súperovi nevisí tiež žiadna figura. Nemá krytú vežu na poličku B4. A ani táto veža na polici 1 je krytá jazdcom. Takže jedine tá veža. Tá veža je aj dosť obmedzená. Môže sa pohybovať iba po štvrtom rade. Sice má ešte aj k dispozícii stĺpec B. Tak nedá sa povedať, že je chytená. Keby som zahral C5, čo je prvý nápad, tak je možný ústup na pole A4. Nie, tam je strelec. Je možný ústup na pole E4 a G4, čím by Bielý posilnil svoj útok. Takže ochytenie tej veže tu asi nepôjde, aj keď treba to poriadne preskúmať. Takže na A4 nie, na C4 by to bolo možné. Potom by som mohol zahrať strelec na B4, čím by som donútil k ústupu tú vežu na E4. No a stadial by som ju už nedostal. Možno to bude slepá ulička, hľadanie, ako chytiť tú vežu. Je možný aj nejaký ústup touto vežou, tak aby som odkryte napadol dámu. A to vyzerá byť nádejnejšie, pretože môžem práve touto vežou zaútočiť na tú nekrytú vežu na poli B4. Čím by sa ten kruh mal uzavrieť. Takže keby som zahral veža na F4, útočím srdcom na dámu a vežou na nekrytú vežu. Bielý nemôže nejako ustúpiť to dámou, tak aby si pokryl tú vežu. Nejaký meziťah tu je, napríklad dáma na E6. To by som pravdepodobne predstavil strelca na F7, čím by som naďalej útočil na tú dámu. No a tým by tie obranné možnosti bieleho aj skončili. Takže asi zahrám ten ťah veža na F4. Nevidím nič
čo by mi malo v tom brániť. Takže veža na F4. Presne aj ustúpil na to políčko. No a ja si presne zahrám to, čo som aj plánoval. Čím dokonca chytím aj tú dámu. Potiahol strelec na F7. Nemá a má ústupové pole ešte na H3. Takže na tú dámu by som mohol zautočiť nie z pola. A musím z pola F7, mám šach. Chcel som už ísť strelec na D7. Tak strelec na F7. Zatiaľ pokračujem podľa plánu. Zaujímavé, že sa rozhodol pre stratu dámy, ale je to logickejšie. Získal väžu, stratí dámu a ešte získa aj pešiaka, takže v podstate keby stratil len 3 body. Zatiaľ čo pri strate dámy by to bolo 5. Pri strate väže by to bolo 5 bodov. Takže beriem tú dámu. 1599. Jeden bod od môjho cieľa. Pozrieme si históriu. Ešte tu mám stále dve chyby. Tu som zaútočil vidličkou na kráľa. Toho strelca som aj získal, ale nepredstavil som väžu. Druhá chyba. Tu som stále hľadal, ako dostať nejakú figuru s tempom na A-stĺpec. Ani našiel som tento jednoduchý ťah, ktorý by umožňoval po iné odpovedi bieleho, napríklad po ústupe toho kráľa na A2, ten presun dámy na A-stĺpec, tak to môžem zahrať veža na E1 a mám dámu, super, má len vežu. Ideme späť. Úloha číslo 2. Mám ešte 10 minút. Som bielý. Mám dve veže. Jazdca. Super, má dve veže strelca. Takže v tomto ohľade sme vyrovnaní. Toho strelca na E7 nemá krytého. Má tu vežu, ktorá sa zdá byť celkom obmedzená. Po slepci C nemá kde ísť. Všade tie polička C5 a C3 kontroluje môj jazdec. No a po riadku 4, keď zahrám B3, tak nebude mať takmer kde ísť, ale ešte má ústupové pole na D4, čím sa zachráni. Je otázka, či si môžem dovoliť prípravný ťah C3, aby som aj to pole D4 dostal pod svoju kontrolu a až potom zahrať B3. Ako by mohol pripraviť čierny záchranu tej veže. Keby som zahral C3, tak mohol by zahrať strelec na C5. Útočí mi na vežu. Takže keby som teraz zahral B3, čierny mi zoberie väžu, ja mu zoberiem väžu, je to len výmena väží.
Takže vyzerá to tak, že ten ťah, tichý ťah C3 mi nepomôže. No a keby som sa rozhodol tú väžu odohnať z toho pola C4, po ťahu B3 by prišiel ťah väža na D4. Nejako treba s tým jazdcom uskočiť tak, aby som potom mohol získať toho strelca na E7. Ako to urobiť? To neviem. Ten jazdec v podstate nemá kam ísť. Tak aby niečo hrozil čiernemu. Tak čo? Zatiaľ niečo konkrétne mi priniesli iba buď ten ťah B3 alebo C3, ale nič zaujímavé. Tak musím to ešte raz preskúmať, aby som prípadne tú možnosť úplne vylúčil, takže C3. Strelec na C5. A ja by som mohol samozrejme to vežou ustúpiť na D3. Možno, že to predsa len ten ťah C3 bude. Takže C3. Môže nájsť čierny nejakú inú obranu. Nejako pripraviť si ústupové pole na jeden ťah pre tú väžu nemá ako. Pravdepodobne ten ťah zahrám. Takže C3. A potom B3. Nejako využiť postavenie toho strelca na E7. Nevidím, ako by to šlo. Tak hrám C3. Jazdec na D2. Zaútočiť na tú väžu. Prečo nebol ústup väžou na C5. Toto som nevidel, že odskočiť jazdcom tak, aby sa umožnil útok na strelca na E7. To je neuveriteľné, že som nevidel tento odskok. Neuveriteľné. Školácka úloha, školácka chyba a poriadny trest menom -6,4. Tak už je jasné, že tento diel skončí fiaskom, pretože už máme asi 3 minúty. Neuveriteľné, že som nevidel tento ťah jazdec na D2. Som rozmýšľal
na všetkými možnými odskokmi a nie dozadu. Takže som čierny, dve veže, dve ľahké figury, super, dve veže, dve ľahké figury. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Mám tu voľného pešiaka na D3. Len nemám zabezpečený jeho postup. Mohol by som postupovať aj tým pešiakom na B4. Na ktorého momentálne útočí biela veža aj dáma. Tak. Hlavnou črtou sa zdá byť ten pešiak na D3, prípadne aj pešiak na B4. Tento jazdec tiež nevyzerá byť príliš bezpečí. Bielý má tiež pešiaka, ktorý sa chystá premeniť na dámu. Tak čo zahrať? Už mám len minútu, pravdepodobne to trochu natiahnem, skúsim dokončiť tento problém. Zatiaľ žiadny nápad. Postup D2 neprináša nič. Bielý ma berie dámov. Sice zase by som si aspoň uvoľnil tú diagonálu. Opäť by mal možný nejaký odskok toho jazdca. Len kam, aby ten jazdec niečím hrozil. Mohol by som zaútočiť na ďalšiu vežu. Ale prišiel som už o pešiaka. Sice potom vežu získam, ale po skoku na jazdec na E3 prichádzam o jazdca a keď zoberiem vežu, prídem aj o strelca. Takže to by nebola nejaká dobrá výmena. Táto veža je mimo hry, takže tieto 4 figúry by mali niečo vymyslieť. Mrzí ma tá predchádzajúca úloha. Teraz by som to už ukončil. Pravdepodobne by som mal 1600 alebo o kúsok menej. Takú primitívnu úlohu som nevyriešil. Neuveriteľné. Tu zatiaľ nenachádzam žiadny motív. Branie toho jazdca vežou. Bielý ma zoberie dámov. Nič tu nehrozí. No ak som hovoril, že ten pešiak B4 je ohrozený, ak mám ešte jazdca, takže nie je to až také zlé. Mohol by som zjať toho pešiaka na A4. Ale čo ďalej?
to mi hrozí, nehrozí mi vežena, a jedna mám tuto jazdca. Ten jazdec je celkom pekne postavený. Takže zobrať pešiaka a hroziť postupom pešiaka B3. Nevyzerá to by nejako riešenie typu chess tempo. Jeden pešiak to je. Vlastne postupovať ani hneď sa nedá. Musel by som to nejako pripraviť, pretože po okamžitom postupe, keď bude dáma na A4, by som o tú dámu jednoducho prišiel. Tak čo zahrať? Bude to niečo s týmito dvomi pešiakmi, pretože kráľ je, myslím, že v úplnom bezpečí. Tak zobrať toho pešiaka na A4. Asi to budem musieť urobiť, nemám už veľa času. A na nič lepšie som neprišiel. Nejako zaútočiť na toho jazdca. Napríklad dáma na C7. No, môžem jednoducho vziať nemôžem ísť vziať strelca. Keď zahrám dáma na C7, ten jazdec bude vo väzbe. Relatívnej väzbe. No ale je možný ešte ústup na C4. Takže vyzeralo to nádejne, ale asi to nič nebude. Bude to chyba číslo 2. No. Nejaký jednoduchý taktický motív tu nevidím. Ten jazdec nemá nejaké možné vidličky, aj keby som mu niekoho niekde nalákal. Dá mu odlákať odkrytia toho jazdca. Nemám ako. Prečo som vlastne zavrhol ten ťah dáma na C7, ten ústup jazdec na C4 nie je možné, príde bielý o dámu. Myslím, že to nakoniec predsa len bude správny ťah. Tak hrám dáma na C7, už nemám čas. Dáma na C7, super. No a teraz je otázka, čím vziať toho jazdca. Dámou alebo vežou? Tá veža by mohla kryť prípadný postup toho pešiaka. Už sa k nemu blíži aj druhý pešiak. Keby som vymenil dámy. Veža by sa dostala preč. No čo bude teraz lepšie? Dáma na D6 alebo veža na D6? Keby som zahral veža na D6, tak by pohyb tej veže bol dosť obmedzený, pretože by vlastne sa dostala tá veža do väzby. Keby som s ňou niekde odišiel, napríklad po ťahu A6, že by som chcel vyhodiť toho pešiaka, tak prídem o dámu. Tak vyzerá to tak, že lepšie bude zahrať ťah
Dáma na D6 a nemáte žiadne problémy s väzbou. A teraz tú dámu zoberiem. Dobre, ešte si pozriem. No, nakoniec minus 2,4. Keby som mal viacej času, by som to možno že aj stiahol. Tá väža na D6 je chybne, pretože umožňuje spojiť bielemu tých voľných pešiakov ťahom A6. Pretože teraz to nemôžem zobrať to väžo, prídem o dámu. Tak by som sa musel nejako vrátiť. Ja som bielý by postúpil tým pešiakom. No a ako zastaviť obidvoch. No a prišiel. Zaujímavé, že v tejto ukážke neberie bielý dámu, ale len väžu. To neviem. Pozrieme si ešte nejaký iný variant, tento. Tiež uvažuje o tom istom. Dobre, tak končím túto lekciu, dá sa povedať neúspešnú lekciu. Čakal som, že budem mať 1600, ale vďaka školáckej chybe to nemám. Majte sa.